Prvý práve prichádza, vlastne prvá, lebo je to dáma, prvá dáma, nie len tohto nášho dnešného zhromaždenia, speváčka, šanzonierka, herečka, Slovenka, Češka, Európanka, Hana Hegerová. Cítite sa tu, prosím vás. Dobre, dúfam, že aj vy, vážení prítomní, sa tu budete príjemne baviť. Prepáčte mi, pani Hanka, toto upozornenie uznajte. Vy ste skôr na tie vážne žánre, tak som musela tých ľudí trošku varovať. Jakub, jednak nesúhlasím s vami, že by vážne žánry museli, že nie sú také diskriminované. Nepodceňujte našich divákov. I vážne žánry vedia zaujať našich ľudí. A okrem toho... mne je známe, že mám veľký zmysel pre humor, ináč by som to už dávno nevydržala. To asi treba vyvážiť, čo toto, toto takzvané vážne umenie. Tak, nie ide o to, ale v živote by som to asi bez toho humoru. Áno. By to šlo dobre. ťažko. Fajn. Pani Hanka, pokojne môžeme ísť na tento mikrofónik. To ja to len upozornie pre poslucháčov, že sme tu trošku zazobaní a máme technika mikrofónov viac. Ano. Máme na to. Jasná vec. Máme na to. No, ale teda neviem prečo, ale ja som predsa len zistil, viem, že spievate pesničky prevažne vážne. To je prečo, ak sa dá takto na malej ploche odpovedať? No, ja nespievam pesničky prevažne vážne. Nie, ale ja to ale mám ja zistené. Ale ja si myslím, že ľudia asi z toho mojho repertoáru tie prevažne vážne... Že si ich vybrali, asi majú potrebu toho, neviem. No, ako to môže dokázať, že predsa len akože humor je vám vlastne to už spozorovali viacerí? No, hovorili o mne, že som taký dobrý utajný klaun. Takých u nás je, ale väčšinou robia všetko preto, aby prestali byť utajení. No, Peter chcel naznačiť, že aj my máme svoje koly v plote, viete? Aj my sa máme pri oficiálnych príležitostiach na kom nasmiať, nielen, skoro by som povedal, nielen vy, ale ja si vlastne uvedomujem, že sme na rovnakej palube, veď vy od začiatku rozprávate po slovensku. No snažím sa, aby to bolo po slovensky, už na to, že som tak dlho v Prahe, už viac ako polovinu svojho života, že vlastne žijem v Prahe, ale... Koľko to je? Viete, v 58. som nastúpila v Prahe svoju kariéru, tak počítajte. Ale no tak zase sa tu tvárite, že ste sa narodili neviem v ktorom storočí. Mladá osoba, prosím, a sa pozrite na mňa, čo ja robím, kým stanem odtiaľto. Ale takto, na Slovensku sa síce vaša kariéra začala, tak. Ale ako som sa podozvedal, nebola to kariéra spevácka. Nie, ja som vyučená za herečku. Ja som tuto absolvovala odborný divadelný kurz pri štátnom konzervatóriu tu v Bratislave. No a takým veľmi prozaickým spôsobom som sa dostala k spievaniu. Nebolo na uhlie. Viete, ja som bývala v podnájme. Muža som mala na vojne, syn už bol na svete, platy boli veľmi malé. Aj vtedy? No, už, aj. Tak sa mi takou až gíčovitou zhodou okolností sa mi pritrafilo, že som mohla hostovať tuto v Tatra Revue. Mm-hmm. No takže keby bolo ústredného kúrenia tam, kde som bývala, tak asi v živote si nezaspívam. Teraz neviem, či to je dobré, ale už špatné. No, pozor, ako herečka ste napokon zase neboli až taká neznáma. Ja sám som vás videl hrať v jednom filme, už si nepamätám, nevyťahujte ako sa volá. Nevážne som videl. To vidím ako dnes také asi 2-3 obrazy. Frona, správne. Nechýba vám teraz to herectvo? No, ako by som to povedala, samozrejme, že áno, rada by som si to skúsila, či to ešte vôbec viem, nakoľko to bola moja túžba byť herečkou na scéne. Že? Mm-hmm. Ale priznám sa, že zo začiatku, keď som začala spievať, vlastne cez tie pesničky som si trošku ventilovala svoj, ako ja hovorím, herecký komplex. No, možno vám teda uľahodíme, keď vás uvedieme do hereckej spoločnosti. Ja na to sme ja tu rada. Pripravení. Do dobrej hereckej spoločnosti. No to by som prosila, ja som snob. Mne to zaujíma. Snobko by vám nestačil. No.
tiež dobrá spoločnosť.